Ahoj, já vás zdravím a vítám u nového videa z hry Sandbox Zombie. Máme tu trošku je to sandboxu, ano vidíte, že jsem to hrál. Dobre, back. Vytvorím si nový level, čo najväčšiu mapu. O čo v tejto hre ide? No o nič. Nemá to žiadnu pointu. Ale že jak to? Je to hra, v ktorej môžete robiť hocičo. Čo vám hra dovolí? Treba postaviť si nejakú základňu preživších iba takým ťuknutím. Tu máme tu základňu preživších, hej. A tu postavíme milión spawnerov na zombíkov. A uvidíme, čo sa stane. Neskutočne to laguje. Pozrite sa, ako si tu robia svetelnú party. Áno, toto je tá pointa hry. Ktorá nedáva vôbec zmysel. Ale je tu viac tých vecí na výber. Trebárs. Ešte postaviť toto nie. 3 spawnery na zombíky. A jeden ducha a pozrite sa, to... Aha. Prečo? Tak postaviť spawnery na zombíky, ale takéto 3. Naspavnite si ich tu nehorázne množstvo. To zamknuté veci, ktoré sa mi nechce kúpať, lebo aj takto potom vymažem. Sa zombiašikovia. Tu si hodíme teraz jedno dušíka. Ktorý sú môže lietať. Ale podstatou je tým, že keď zavládne noc, tak on sa do nich prevtelí a takto ich všetkých poničí. Všetkých. Oni ho budú chcieť zabiť, ale duch je strašne OP. Čiže s duchom môžu pomôcť buď iba tento. Jaj, to som vôbec nechcel. A na nich útočí. Nemôžete vidieť iba on. Čiže a teraz ho dostanú. Zase zapneme deň. Ale duchovi. A môže pomôcť aj niekto iný. Týchto zrušíme. A hodíme si tu tohto. Jak bude reagovať s pánom duchom. Premení si ho na svojho vlastného. A to dokáže aj tu tento. Je jeho vlastný bojovník. Aj tu tento to s ním dokáže. Že duch sa dá transformovať takýmto spôsobom, že ktorá strana to vyhrá. Títo sú takí rýchli zombici, ale aká je ich výhoda?
je v tom, že keď dáte jedného bezbraného, tak zväčší svoj objem. Čiže ja ich tu naspawnujem, ale má svoje limity, hej. Toto by mal byť jeho limit. Ale pozrite sa, ak strašne bude OP. Keď na ňo pošlem 4. Pozrite sa, čo všetko vydrží. 4 je trošku dosť, hej. Čiže vypustíme sa tu. Že mňam. Čo robia títo? Tí majú také biele v ruke a môžu to tu počistiť všetko. Ale oni netušia, že Armagedon sa blíži, hej. A oni, že pomoc. Čo robí? On ju repuje. A už si ich obkuskáva. Sa mu dávajú pekne do rady. Ale že to je tá ironia, že to sú teraz uprace. Raz, dva, tri, štyri. Ktorí po ňom budú útočiť. Hneď zomrel. Že obkuska si ich zase. Tu tancuje, hej. Toto zachránime. Tohto jediného zachránime, hej. Ale ostatných čaká osud. Dva títo veľký. Pozrite sa, ak sa bojí. Pošleme proti ním. Budú mať 2 devinky. Budú 4. Nemajú šancu. Uvidíme, či to proti tomuto poradia. Jeden padol. Aj druhý asi padne. Padol. Ale zatiaľ nie. Ešte sa to možno nestráca pre nich. Zatiaľ to ešte pre nich nie je stratené a už to je. A toto už neprežije. Tu už zomrie krutou smrťou. Alebo stále proti nim útočí. Môžete vidieť, že sú tu gangstri. Títo gangstri po sebe budú útočiť. Poďme sa, aké máte odomknuté veci. Čiže máte odomknutého červeného gangstra, modrého, zeleného, preživšieho, zombika, toto neviem, jak sa volá, ale to je Dog Hole. Je to Hole. Potom tu máte ducha, démona, aniela, potom tých takých Red Priest až Good Priest. Potom tu máte, že sa nebudú meniť na vlkodlaka alebo upíra. Poďme k veciam. Tureta zabíja. Potom taký drôtik. Solárny panel. Toto nemáte. Ale je to solárny panel, ktorý funguje v noci. Toto neviem, na čo slúži. Potom tu máte barikádu. Že menší damage. Máte mood. Slow down not flying unit obtained to pass through. Krabica, ktorá je úplne neprestrelná.
Smoke Hill. Toto by malo hocikedy spavnúť. Ducha. Nie ducha, ale kostlivca. Čiže necháme tu spavnúť zombíkov. Dobre, a potom toto neviem, toto máte tak, toto je Get Wrecked. Spawnery, to máte s týmito, hej. Tu si nastavujete, koľko sa ich môže maximálne spavnúť a za akú dobu sa spavnú. Potom tu máte plynúť čas, že každých 10 sekúnd sa bude meniť čas. Každých 20, 30 a tu si proste prepínate. To by bolo všetko. A ideme tu urobiť nejakú poriadnu gangstavú vojnu. Zombík. Fuck. Toto je heal. Na princípe hodíme si tu. Jak vidíte, fungovanie i healovanie zombíkov. Najviac opäť zbraň. Ešte vám prsten zbrane. Toto je všetko odnamknuté. Máte tu vodný a ohnivý raketomet, čo je úplne super. Pozrite sa. Už sa medzi nimi spavnujú. Všetkých môžete podpáliť. Vidíte? Čím viac zmrtvol, tým viac kostlivcov. Ale preto tu nie sme. Nejakí dvaja. A kostlivci. Teraz si ukážeme, čo sa stane. Keď dáte toto. Proti sebe. Uvidíme. Povspavnujú sa. A to najdôležitejšie, že to je silnejší. Zatiaľ ich rektia upíry, ale uvidíme, jak to bude ďalej. Upíry sa spavnujú. Ale stále rýchlejšie. Čiže ďalší spawner, ďalší upíry to nebudú môcť stíhať. Radadadada. Tak môžete vidieť toľko sčíl. Tegeš, ja im chcem pomôcť. Ale chce tu viac spawnerov na upíriky. Prečo majú proti prírode?
čo je silnejšie. Vidíte to, jak sa tu všetko pomaličky obsadzujú. Budú toto veľký. Tak. Uvidíme, ako to dopadne. Jak môžete vidieť, kosia to tu Zelený Games 3. Ratatatatata. Sú 4, ale stále to tam kosia. Jak môžete vidieť, vôbec moje FPS-ka idú dole. A strieľajú. Jak môžete vidieť, deň. A zase noc. Bože, jeden veľký sa na nich rútil. Je tu deň a pre nich to prípada úplnú smrť. Ňam, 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 ňam. Nie, prečo sú tu upíry? Upálte upírov. Armáda upáľačov. Musím zmenšiť FPS-ka. To je drop FPS-ok. Voda versus oheň. Dneska zistíme, čo je silnejšie. Ich tu je 12. Musíme to vyrovnať. Ich je 12. Zistili sme to, oheň je silnejší. Dobre, ale natáčame 19 minút, to som si vôbec neuvedomil. Takže by som tu prednešok aj tento diel ukončil. Takže ja zdravím a vítam nového... Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Jak áno, nezabudnite nechať like, v prípade odber. Hej, odber vždycky poteší. Dobre.
Добре, я с вами просто лучше, може... Чао.